No? Si si tým istý? Čo? Nechceš to podanie na Mračnovú stiahnuť? Nie. Ale... Žiadne ale. Nič sa nebude stiahovať. Dobrý. Poručík Vránka. Vy ste tí študenti? Hej. To sme my. A vaša pani učiteľka? Zdravím. Aha, pán policaj, dobrý deň, tak už ste tu. Vy ste pani Mračnová? Áno. Musím vás informovať, že... No, nemusíte. Nemusíte, pretože ja sa ku všetkému priznávam, ja som zodpovedná v plnom rozsahu, ja kľudne ma odvete, ale to... a môžete ma aj arestovať. Slečna, čo je? Darinka. Ste v poriadku? Darinka. Haló, počujete ma? Slečna, viete dýchať? Viete čo, poďte so mnou. Poďte som. Dýchajte. Ne. Teraz nie. Pán policajt, musíte počkať. To je tretie dieťa. Prosím vás, pochopte ma, ja tu musím byť. Ja predsa ich tu nemôžem, ich tu nie. Dobre. Čo mám s vami robiť? Tak čo, už je lepšie? Áno, pán doktor. Ty si Darina však? Áno. Môžem ti týkať? Jasné. Pozri. Dostala si panický záchvat a ten väčšinou... prichádza, alebo sa stáva, keď je človek pod veľkým stresom. Hej. No, a? Čo ťa tak rozrušilo? Všetko. No dobre, ale môžeš byť konkrétnejšia? To, ako moji spolužiaci vyskočili z okna. Dobre, to chápem, ale ten panický záchvat prišiel, až keď prišli zatknúť tvoju pani učiteľku. Si si istá, že to nemá s tým nič spoločné? Nie. Dobre, nechcem ťa do ničoho nútiť, ale ak by si náhodou niečo vedela... Neviem nič. Dobre, verím ti. Tak ak ti je lepšie, tak pokojne môžeš ísť domov. Ďakujem, pán doktor. Musím vám niečo povedať. Počúvam.